Čaute dámy a pánovia, a dneska si ochutnáme tú najhoršiu cukrovú vatu na svete od tohoto šialeného týpka. Samozrejme je to od Tariho a nie od Fyzio. Dobre, ideme na to. Unboxing. Na sústrať. Tu je nejaká nálepka. To je tetovačka. Nálepku sme nejakú dostali. Parkour. No a ideme na to. Vidíte. Podľa recenzií ostatných youtuberov to má byť úplne že odporné. Je to odporné, ale není to také zlé, aké sme čakali. Fuj, to je nejaká jablko. Má to byť príchuť jablko. Není to dobré. Asi neodporúčame. Chudí tak plast. Niečo horšie. No. A my si ešte zatiaľ pôjdeme na kverdovať. My to zjeme. Nejaký QR kód. My to zjeme. My to zatiaľ dojeme. Ale čakal som, že to bude horšie. Ale je to hnusné tak. Čo? Ale je to vidieť, že nám to chutí, ale v realite to je tak proste umelina. Keby ste si dali nejakú cukrovú vatu, že idete napríklad do cirkusu alebo niekam na nejakú party, kde je cukrová vata, tak podľa mňa by tam asi bola lepšia, lebo toto je také, viete, od Tariho. Ako Tari drink. Asi dám dal aj opičie chlpy. Tari drink si otvoríme v ďalšom videu. A to bude buď dneska, alebo zajtra. A zajtra do 9 ráno natočíme 2 videá, čož bude ochutnávame aj jeho šušenky. Máme všetky príchute, ale ochutnáme si na videu iba jednu. Ale táto Tari vata, ako to hodnotíš? Ja by som to ako, není to zlé, ale ani zase dobré. Ja 3 z 10. Ty 3. Aby som to ohodnotil tak 6 z 10. No fakt to není klasická dobrá vata. Ale ani zase ani že zlá. to fejkujeme. My to reálne jeme, akože nehovoríme, že to je najlepšia ani najhoršia vata, ale má som o dosť lepšie. Už sme ju celú zjedli. No, takže. Vyzerá, že nám chutila. Toto je vzduch a keď to stlačíte iba do tej vaty, tak máte proste mini bulku. Tak ale to je každá vata taká. No, ideme si umyť ruky. Tak. Čaute, ďalšie video. Čaute, ďalšie video.